Priatelia, opäť vás po nejakom čase vítam pri sledovaní novohradských osvetárskych jednohubiek. Tentokrát sa budeme rozprávať opäť o muzike, o muzikantoch s muzikantom. Aj keď sme si povedali, že v roku 2023 sme zasvetili jednohúbky vlastne literatúre. Pre tentokrát robíme výnimku a máme na to naozaj veľmi taký silný dôvod, pretože krásneho životného jubilea, neviem, či môžeme povedať, 60 rokov sa dožíva významný lučenský a vlastne určite minimálne regionálny rockový muzikant Richard Očovan, s ktorým tu sedím u neho v skúšobni. A práve kvôli tomuto peknému jubileu a nejakým veciam, čo s tým súvisia, sme sa rozhodli, že urobíme tento rozhovor. Pretože Riša veľa ľudí má veľa fanúšikov, veľa ľudí ho pozná, chodí po uliciach tu u nás v Lučenci, ale možno by sa radi dozvedeli aj niečo viac z jeho muzikánskeho života, ako sa k muzike dostal, s kým všetkým okrem mňa hrával. Tak, vítajte pri sledovaní novohradských osvetárskych jednohubiek. Tentokrát je našim hosťom Rišo Očovan, budúci za chvíľku 60-tník a porozprávame sa o jeho životnej muzikánskej anabáze, takže verím, že sa niečo zaujímavé dozviete. No a poďme teda, hneď začneme z ostra. Napísali sme si takú schému, ja použijem teda telefón ako takú osnovu. A samozrejme, aj keby som ten telefón na tú osnovu nemal, tak určite by ma napadla prvá otázka, že ako si sa k hudbe dostal, prvý kontakt s muzikou a prečo si muzikant, prečo nie si, ja neviem, baleťák? Áno, Budem naozaj stručný. Celé to začalo tým, že u nás sa hudba počúvala naozaj na pravidelnej báze. Ďakujem tomu môjmu otcovi, ktorý už vtedy mal také, že elektronkový magnetofón, to znamená, že muzika, okrem iného aj tvoj otec mu nahrával na tie pásky jeho ešte, čiže a tak ďalej, lebo tvoj otca poznám ja ešte skôr ako teba, no, to len tak na okraj. Takže tam to celé začalo, ale o tom, že ja budem gitarista, som nemal ani páru. Celé sa to stalo podľa mňa úplnou náhodou, a to tak, že išiel som na strednú školu. Poviem, že mal som 15 rokov, keď som sa začal vôbec s tým zaoberať, že budem, čiže relatívne dosť pozde. Čiže do tých 15 rokov som len počúval muziku, hej? Moja sestra chodila na klavír, išlo mi to na nervy, že doma brnkala do klavíra a tak, čiže ja nič. Ale muziku si počúval, dá? No tak jasné, to hovorím, že tá muzika sa počúvala, ale to, že ja budem niekedy hrať na nejaký nástroj, ani náhodou. A to celé bola úplná náhoda, lebo kto chodil na strednú školu mimo vlastné mesto, tak vie, že bývalo sa na intrákoch. A čo sa nestalo? Všetci študenti dostali intrák, len ja som sa do zoznamu nedostal z nejakého nedopatrenia, takže nič iné neostávalo, len sa rýchlo ubytovať na priváte. No a na priváte čo? O izbu vedľa, traja druháci, hneď prvý večer víno na stole a 2 španielky a drvili. Čo sa stalo? Náhodou som sa dozvedel po 2 dňoch, že jeden z nich je zhodou okolností členom hudobného krúžku na škole, kde majú právo prváci, druháci, tretiaci a štvrtáci založiť si svoju kapelu. A on mi hovorí, založ si kapelu, je voľné miesto, lebo prváci, a čím skôr, lebo ťa predbehnú. Čiže ja som ešte nevedel ani 3 akordy na gitare, už som zakladal kapelu. A to mi asi ostalo, lebo tých kapiel je nakoniec tam na tom plagáte to vidieť neúrekom, čo som dokázal nejako vykonštruovať. Čiže tam to celé začalo. A tam som sa naučil na tom priváte prvé akordy, prvá španielka, ako som povedal, tí muzikanti v tej prvej kapele, ktorá sa volala Orion, tak všetko boli takí muzikanti ako aj ja, že bubeník už videl bicie, tak sa stal bubeníkom. Spevák spieval, napríklad klavirista hral na heligónke, nie u suseda na dvore, tak bol klavirista, ale za 4 roky sa z toho vyklúbala taká kapela, že my sme drvili veľmi vážne veci a tým, že všetci sme potom už bývali na tom intráku, tak stačilo zbehnúť do tej hudobnej miestnosti už krúžku, alebo neviem, ako to nazvime. No a to sú tie začiatky. Čiže prvá kapela bola teda Orion a preto gitara, lebo bola voľná gitara. Lebo
Na stole bola fľaša vína a 2 španielky a ja som siahol po španielke a nie po tej fľaše vína. Ešte dobre, že tam heligol nebol. Keby tam bola baleťáčka, tak som tam baleťák. Tak si baleťák, jasne, no, super. Takže prvá kapela to máme. No a teda skončil si školu, prišli plodné 80. roky. Áno, takto. To všetko sa už mlelo vlastne, lebo prázdniny dvojmesačné v lete v Lučenci. Dobre, teda otázka znie inak. Na tej škole si hrával a potom po škole, kam to išlo ďalej potom? Už cez tie prázdniny sa už formovali také tie garážové projekty, neskutočné množstvo. Tu v Lučenci, myslíš? Tu v Lučenci, samozrejme. Napríklad tiež na tom plave Vampire. Vlasto Hrdlička, slávny občan tohto mesta, s Ďulom Hurajom sme založili ulicovú kapelu Vampire, lebo všetko, čo malo bolo vtedy... jasné. Tak, Beatles, Rolling Stones a Vampire. No, napríklad, dobre, ale už sa dostanem k tým 80. rokom. Tam vznikla legendárna kapela Rotor. No. Ktorej som sa ocitol nie ako zakladajúci člen, ale datuje sa to zhruba do toho 83. To znamená vtedy, keď som sa vrátil zo strednej školy do Lučenca. A tu ešte spomeniem jednu takú tiež, povedal by som, dosť významnú udalosť. Po strednej škole som išiel na skúšky na vysokú školu do Košíc, na techniku. A prebehli skúšky a ty vieš o čom, aj keď si nie až taký starý ako ja, ale čakalo sa, kedy to vyletia na sklo, kto je prijatý, kto nie je a tak ďalej. To je podčiarova, tak jasné. To je podčiarova, nadčiarova, tak. Jasné. Takže sme čakali, nudili sme sa, moja cesta, Prior, Chudobniny. Čo iné, v Košiciach, ten Prior tam dodnes stojí. Čo tam bolo? No diamantka za 3500 korún. Tak hneď z telefónnej búdky som volal otcovi a povedal, ak ťa zoberú na vysokú školu, tak ti dám peniaze, môžeš si ju kúpiť. Spravil som skúšky. Ale povedať možno, že pre tých mladších, že diamantka bola vlastne... Áno, to bola vlajková loď. Hej, niečo jediné serióznejšie, čo sa dalo u nás kúpiť oficiálne. Áno, to bola vlajková loď gitarová, áno, to treba povedať, áno. No. Čiže ako... Hej, Rolls Royce na tú dobu. Rolls Royce na tú dobu. Čiže takto som prišiel k prvej gitare a keď už som mal prvú gitaru, tak potom vlastne už sa začalo... Lebo ešte sa vrátim na tej škole, bola kompletná výbava tej skúšobni. To znamená, že gitary a takéto veci nebolo treba riešiť. No, takže to bola moja prvá gitara a hneď taká jedna z tých dobrých. No a na to sa založil vlastne Rotor, bolo už na čom hrať, to je dosť podstatné. No a ten Rotor vydržal vlastne do nejakého 90. asi až do 91. A preto to môžeme nazvať plodnými rokmi, lebo od zábav cez všetky tie kryštálové kľúče a neviem čo, toto všetko sme my hrávali. Potom sme nakoniec skončili v Novohrade ako novohradská kapela, ako myslím v hoteli Novohrad. Áno, ako hej. Boli sme platení normálne. Cez Slovo koncert, cez Osvetu. Cez Osvetu a tak kadejako. A všetky tie prehrávky, čo niektorí muzikanti poznajú, ako to všetko chodilo, tie zábavy, to cestovanie. Ešte bola to riadne oficiálne fungujúca. Kalmára s aparatúrou, kde okrem, keď nezvučil nás na zábave, tak ozvučil tým v letnom kine, alebo Elán v letnom kine, keď tu hrali a tak podobne. Tak to sú také naozaj krásne časy. A zomlelo sa to, no povedzme si tak, že rác fac. Čiže od toho 83. som viac menej inú kapelu nemal, aj keď tam boli všelijaké projekty, ale tých 7 rokov vlastne to bol ten Rotor, tak to bol to gro tej muziky. No dobre, alebo viem teda, že aj toto boli vlastne amatérske, v podstate ako keby amatérske, ale potom si prešiel aj na dráhu profesionálneho barového muzikanta, hej. Ale to zase treba povedať, že tých 80 rokov to bol sen veľa muzikantov, lebo jednak naozaj ako z inej planéty peniaze sa dali zarobiť, aj človek videl kus sveta za hranicami, oficiálne sa si mohol vycestovať na západ. Ako ty si sa vlastne dostal potom k tej profi kariére ešte v tom socializme, alebo už to bolo po otvorení hraníc, alebo ako? Takto, bolo to po otvorení hraníc, samozrejme.
My sme mali už urobené, lebo som spomínal tú Hviezdu a ten Novohrad, že sme tam hrávali, čiže tam už sme mali my porobené nejaké tie prehrávky na Slovkoncerte v Bystrici. Takže boli sme braní ako takí semi-profi muzikanti už, to znamená, že táto cesta už bola ako keby otvorená. A keď sa otvorili tie hranice, tak presne ako, dobre si to povedal. Fú, poďme, lebo veľa peňazí. Také gitary si donesiem, že to nikto nebude mať také. To bol sen. Takže toto bol ten primárny dôvod, ale poviem pravdu, nebudem klamať. Ako vstúpiť do takej žumpy by som ešte raz nechcel. Lebo nebol to môj svet. A to som ja vedel. To som ja už vedel v 80. či v 79. keď sme tú školskú kapelu zakladali, že nebudem hrať Gota a Vondráčkovú. Smejeme sa, lebo vieme prečo. Áno, prídeme k tomu. Áno, ale prídeme k tomu. Čiže to presne tou rokovou cestou sa to muselo v každom prípade uberať. A toto sa neuberalo aj náhodou, ale zase nechcem povedať, boli tam pesničky, lebo vtedy také naozaj tie šlágre sa hrali. Veľa šlágrov bolo aj naozaj dobrých. A dobrých áno, vecí, čiže ako nič proti tomu. Len to je otázka, že potom sa tie váhy sa prekláňajú, či to vôbec stojí za tie peniaze, robiť zo seba šaša, alebo ako to nazvať. Čiže tam sa to veľmi lámalo a potom sa to celé tak zlomilo, že tým, že som ja vlastne vonku hrával, prevažne hrávali v Nemecku, tak som sa zoznámil tam s nemeckými muzikantmi, ktorí tam do tých barov chodí. Tak, vieš, ako to chodí. No a samozrejme, ty rocker, takéto hráš, poď k nám, my ti to... No hovorím, dobre, ale ja ako môžem, ja nemôžem mať toto, ale predsa sa to nejako tak prevrátilo. Nakoniec výsledok toho celého bol, že som ostal v Nemecku 8,5 roka, ak by som to tak nejako zrátal, s tým, že celé sa to po tých prvotných myšlienkach stať sa profíkom otočilo presne naspäť, ako keby sa to vrátilo na ten začiatok, že kapela bola nemecká amatérska, ale po víkendoch hrávali po kluboch, hrali to, čo oni chceli, hrali to, čo sa im páčilo. No a samozrejme, tam bolo tiež viacej takých inzeráty, konkurzy, idem, neidem, cvičíme, nehráme, ideme hrať, neideme hrať, oplatí sa cvičiť. A proste to bolo také všelijaké. A vtedy som prepadol tej vášni, lebo v Nemecku boli otvorené dvere v hudobninách. To začalo. A bolo tam všetko? Bolo tam všetko a tak ďalej. No. Takže, dobre. A teraz sa vrátim k tej muzike naspäť. A toto tiež trvalo nejakú tú dobu, kým som sa skonsolidoval, ale potom sa stala jedna vec a to prelomové obdobie bolo v 95., kde som sa dostal do jednej kapely, ktorá naozaj stála za to. Robili vlastnú tvorbu, spevák bol neskutočne kreatívny a spieval v angličtine. A robili sme na 90% presne tú hudbu, ktorú som ja mal rád. Čiže veľmi to lízalo tie 80. roky, také, že Europe, Bon Jovi, Deep Purple, Rainbow a tak ďalej. To bol taký mix takého kadečoho. A tam sa presne chodilo hrávať. Po kluboch, po víkendoch, zarábali sa aj peniaze, čo je dosť podstatné. Dalo sa žiť z toho? Žiť sa z toho nedalo, ja už som medzi tým pracoval, lebo už predtým som nevedel, že z čoho vyžijem. Takže ja som normálne pracoval a po víkendoch som si zarábal. A to som chcel povedať, že vlastne presne ako bola kedy v 80 rokoch, že my sme všetci pracovali a po víkendoch sme zarábali muzikou, tak toto isté sa mi vrátilo v tom Nemecku. A to sa ukázalo ako cesta, že ostaň ty pekne amatér, chlapec môj, pracuj, zarábaj si, aby si nezomrel od hladu. Ale hraj to, čo chceš. A rob si, čo chceš, áno, čiže nerob to, čo ti prinesie peniaze, ale rob to, čo chceš. A toto sa stalo. V tej kapele som vlastne hral 4 roky a na koncerte, už to teraz spomeniem, sa bude hrať jedna vlastná pesnička z tej kapely, lebo ako keby zázrakom sa dochoval nejaký materiál, tak sme to s tou kapelou hviezdnou, ktorá tam bude, tak napríklad aj jedna pesnička bude od tejto kapely. Takže toto bola taká tá, ja by som to nazval, že taká
volajme to, že tá nemecká kariéra. No tak to som veľmi zvedavý, lebo vedel som to, že si tam bol v tom Nemecku, ale že sa zachovala nejaká nahrávka. Áno. To si sa nikdy nepriznal, vieš, že sme si to v skúšovni nepočúvali. No to som sa nepriznal, lebo to som nevedel ani ja. Respektíve, som to vedel niekde, tuto to bolo uložené, ale to celé bolo tak, že keď sme zostavovali program na ten koncert... Budeme si o tom koncerte o chvíľku rozprávať, ale... On je chronologicky zostavený, ten koncert vlastne podľa toho môjho... Čiže keď som prvú pesničku v mojom živote na priváte zahral Hlupák Váha, tak aj na tom koncerte odznie ako prvá, lebo takto nejako... Áno. Čiže vlastne keď som staval chronológiu toho, tak tu niekde, že boha jeho, niekde to bolo. Tak som prebrdal celý byt, našiel som. Našiel. No super, tak som veľmi zvedavý. No dobre, takže tam si fungoval nejakú tú dobu, do nejakých, neviem, začiatku... No, do konca 90. rokov. Do konca 90. No a potom prišla nejaká pauza, taká niekoľkoročná, akože, myslím, muzikantská. Muzikánska, teda, áno. A bola spôsobená čím? Ťa prestala tá muzika baviť, alebo nastal nejaký problém tam? Alebo čo sa stalo, že... žiješ si v podstate ako keby svoj sen muzikantský, robíš si to, čo potrebuješ, peniaze zarábaš a odrazu sa na to akože vykašleš. Hej. No, nebolo to celkom tak. Všetko, čo rozprávam, vyzerá ako, že to je celé ružové a neviem aké, ale ako, tak zase nech si niekto nemyslí, že prídete do Nemecka a... Všetko je klamstvo, keby som to takto chcel. Čiže tiež robota. Berme to tak, že to je jedno, že tam máš kolegov v kapele, že tam máš kamarátov, že tam máš frajerku nejakú, že tam máš neviem čo, ale nie si doma. A toto podľa mňa na každého normálneho človeka doľa. Ak si normálny, tak to príde. No a prišlo to a ten zlom, to sú také udalosti, ja si to strašne pamätám, aký cirkus bol na západe, keď malo prísť to milénium. Ak si to ty pamätáš. Ale jasné, to zrúti sa svet. Meteóry rozbijú a neviem čo, počítače skrachujú, lebo sa vypnú všetky na svete, lebo nepretnú. Ja si to pamätám aj kvôli tomu, že to bol vlastne prvý Silvester, ktorý som ja hral na západe. Že veľký cirkus, okolo to do Švajčiarka sme ešte veľké cirkusy, ten Silvester, to bolo way2K. Tak ja to jednoducho poviem, tak hovorím, boha vášho, tak ja vám ukážem to milénium, nebojte sa. Tak som sa spakoval a vyšiel som domov. Tak toto bolo to. Toto bol ten dôvod. Tak hovorím, tak keď chcete milénium, ale bezo mňa. Dobre, ale akože princíp bol ten, že naozaj treba byť doma. Nejdem hovoriť o ťažkých zdravotných problémoch mojich rodičov v tej dobe a tak ďalej. To ide mimo hry, lebo to je jedno s druhým. Bavme sa o tej muzike viac menej. Takže toto sa stalo. A prečo pauza? Lebo keď prídeš domov, tak v prvom rade prídeš na to, že musíš ísť do obchodu a musíš si kúpiť chleba. No nekúpiš si ho, ak nezačneš robiť. Začni tu niečo robiť. No tak nič iné mi neostávalo, len povedzme to tak, že rob to, čo si sa tam v tom Nemecku naučil a tam ma to priviedlo k nejakej tej takej práci, ktorú som začal realizovať aj tu. Lenže tu to nešlo ako po naolejovaných koľajniciach, ale úplne ináč. To znamená, že tá muzika ako keby sa dostala niekam inám. Nebola prioritná, lebo som hľadal iné priority. No a potom to zase život tak zariadil, že po nejakých 8 rokoch, a to už si ty začínaš pamätať tú moju éru, keď jeden, zatiaľ sa mi zdá nehovoril žiadne mená, ja som si sám povedal, že nebudem hovoriť mená, aby som takoho neurazil, lebo človek nikdy nevie. Čiže jeden nemenovaný bývalý člen Rotoru, starý kamarát môj, dá sa povedať od tínedžerského veku, otvoril krčmu. Ty vieš, ktorú? Ja viem, však veď Ty vieš, čo sa tam dialo? Tam sa skrížili aj naše cesty potom. Dones gitaru a zahraj. A ja hovorím, počúvaj ma. Mám gitár dosť, všetkého mám dostatok. Len ja som to už 8 rokov, a ja prisám Bohu, ja som nemal tú gitaru naozaj toľko rokov v ruke. Ja som ju mal tak, že prišiel som domov, dobre, čo ideme zajtra, kde treba ísť kopať jamu na žumpu. Takže o tom toto bolo. A tento človek
A jemu som vďačný, že som sa k tej muzike vrátil, lebo on povedal, donies gitaru, zadžemujeme si. A stalo sa. A vtedy, ako keby sa otvorili dvere, to neuveriteľná vec sa stala v tom bare. Hej, no. A ty to vieš. Viem, jasné. Tak to... Odrazu tam prišli muzikanti z RVL a povedali, veď ty vôbec nehráš na tej gitare zle. Nechceš ísť do našej kapely. No. Prišli chlapci z Veľkej. Hľadáme gitaristu, lebo chceme hrať Edu. A ty to valíš ako čert. No. Dobre, a to si nemyslíte, že ja som tu bombardér. To keby sme tu prešli po ulici, tak nájdeme 8 lepších, ako som ja. Len to tam niečo, to tam zahralo. No tak to... To bol klub, ktorý vlastne fungoval pol roka v podstate, alebo 3/4 roka. Ale mňa postavil muzikantsky na nohy. Hej, ale veľmi intenzívne, lebo tam sa hrávalo, džemovalo, kaďako, však vlastne tam sme sa aj my zoznámili, už tak, že aj muzikantsky. A vlastne tam tá revolúcia, čo si spomínal, tak tam vlastne aj mňa do revolúcie angažovali. Čo zhodou okolností, ja som tiež bol akurát takom, že vtedy som nehrával nikde s nikým, tiež klavír som neviem, kde mal, jednoducho to bolo obdobie, kedy som vôbec muzikánsky nefungoval a tam sa to tak celé akože, že no, bolo to iba nejaké 3/4 roka, ale o to intenzívnejšie. Áno, tak ako... To je presne to, čo si povedal, že 3/4 roka, ale ja som sa dostal odrazu do 6 kapiel a ja som v každej hral. A potom, samozrejme, príde to obdobie, o ktorom sa môžeme potom ďalej rozprávať, že môžeme ho rozobrať trošku na drobné, lebo to už bolo naozaj, to hovorím, to bol asi vtedy nastal ten vrchol tej mojej kariéry, to tak nazvime, ale vždy hovoríme o amatérskej kariére, lebo ja som mal vždy ambíciu byť len amatér. A tvrdím, ten nemenovaný člen vždy hovorí, že si amatér, tak mal pravdu som. Áno, to myslel tak troška pejoratívne, samozrejme. Ale vlastne tam vznikla, potom bolo to obdobie dosť výrazné vlastne revolúcie, kde sme aj spolu hrali a hudobná kapela Revolúcie, kde naozaj niekoľko rokov intenzívne sme tu fungovali. A vlastne aj Edda Maidnem, kde ťa potom začali ľudia tu navnímávať, to bol vlastne tribute band Edda Mülvek. Čo tam bolo ešte? Aké kapely? No a potom postupne si sa vrátil aj k Rotoru vlastne v tom čase. Áno, potom sme akože znovu zrodili ten Rotor. Ty si spomínal, že skade ja beriem tie čísla. Hej, áno. No, tak, ale vieš, ja som bol v edícii Rotor 25. Áno, ty si sa spamätal v roku 25. A to bolo presne to, že ten Rotor, ja hovorím, to sa datuje do 83. Čiže ja som ako keby znovu skriesil ten Rotor po 25 rokoch, preto takto. A zhodou okolností tí všetci členovia, ktorí v tom Rotore hrali, boli naozaj kedy bývali členovia toho Rotoru. Ináč ten Rotor, spomeniem ešte, jedna perlička tam je. Tam sa vymenilo za tých 7 rokov, ja to nemám zrátané. Ale už v novom Rotore. Nie, starom Rotore, ešte pôvodnom. Tam sa vymenilo asi 40 muzikantov, čo je... Lebo vtedy bolo to obdobie, že ide sa na vojnu a neviem kde. Áno. Tak len preto to hovorím, lebo zase, keď sme založili Rotor 33, tak zase budem hovoriť o pôvodných členoch kapely a teraz poviem, tak už koľko bolo tých pôvodných? No toľko, lebo za tú éru Rotoru sa tam naozaj vymenilo strašne veľa muzikantov. Čiže Rotor 25 hral vlastne v rotoráckej zostave po 25 rokoch a Rotor 33 v originál zostave, respektíve členovia pôvodného Rotoru, ale po 33 rokoch. Jasné, chápem. Takže no dobre, vieš čo, skôr ako pôjdeme teda ešte ďalej, lebo ešte máme niekoľko tém, dajme si takú pesničku, lebo sme sa aj dohodli, že nám aj dačo zahráš. Bola čo zahráš. Aby si nebolo... Tak nám aj dačo zahráš a s kým budeš hrať? Budem hrať, ja si dovolím, takto, veľmi stručne, 2 ľudí označujem za dvorných šašov mojich a tým je Attila Tóth od roku 70, nie, od roku 80. Asi 8, on to vie lepšie. On je dvorný bubeník Šašo, ktorý šaškuje so mnou. A dvorný spevák sa stal ako si Maňo, lebo s Maňom za posledných, koľko Maňo? 8-10 rokov, zhruba. Sme naozaj ako založili, zničili, založili, zničili, založili. Takže to je môj dvorný spevák, takže s ním. Dobre, a čo nám teda... teraz zahráte? Áno, presne. Vrátime sa do roku 79. Jednou pesničkou, veľmi krátkou, a potom sa vrátime potom si zahráme jednu pesničku. No to si povieme potom ďalšom. To si povieme potom, ale my ju zahráme
preto to hovorím, že asi zahráme obidva, lebo majú 30 alebo 40 sekúnd. Okay. Tá druhá bude od Grexu, lebo Grexa sa tiež zapísal do mojej histórie muzikantskej tak trošku. Myslíme Mariana Grexu, nechal tam čiaru, tak si to tiež zaslúži tá pesnička, aby odznela. Svoje záda štěstí ukáže. Náladu máš i se mnou. Těžko se ti hledá trocha kuráže. Zůstane sám jako slov. Opak váha svět upředu ohání. Opak váha ztrácí život čekání. Opak váha, ale život utíká. Opak váha. Kýkali malých snov, podľa nich už všetko bolo. Chodia iba na premiéru, raz do sveta spravia dieru. Každý film je pre nich slabý. Mali všetky dobré baví. A ja mám chuť zakričať. Hej! Amerika, Afrika, paradajka, paprika. Amerika, Afrika, paradajka, paprika. Amerika, Afrika, paradajka, paprika. Amerika, Afrika, paradajka, paprika. Takže sme skončili sme pri tom tvojom návrate v roku 2009, kde sa teda stretli a pretli viacero tých muzikánskych ciek, aj moja s tvojou, aj s inými muzikantami, ktorí ťa vtiahol, ten Lučenec, do toho výrvaru muzikánskeho. Takže je možno, že čas, aby sme si spomenuli teda, ak si pamätáš nejaké, alebo všetky svoje kapely, projekty, lebo tam niečo môžeme nazvať naozaj, že kapela, čo ja viem o tebe, a niečo bolo naozaj také veľmi krátkodobé, že to skôr naozaj taký projekt. Tak skús to nejako tak zhrnúť teda. Skúsim, z hlavy to asi aj nevymenujem, ale jedno je isté, že všetko, čo tam na tom uvidíte a budete si to vedieť prečítať, tak to neboli to garážové projekty. Tá kapela, každá jedna, ktorá tam je napísaná, mala, no nechcem povedať, že minimálne jedno vystúpenie, ale ako to boli normálne kapely, ktoré riadne fungovali. To neboli nejaké náhodné stretávky. Áno. A naozaj ich tam bolo zo 20. No a spomenul som tu Orion ako prvá, potom to T-Vampire neskutočné, potom Rotor, z tých Rotorov boli ešte nejaké iné odnože. Potom, čo by som tak spomenul, napríklad tá nemecká kapela, čo som spomínal, tá sa volala Non-Skid. 4,5 roka som tam fungoval, to bol naozaj výborný projekt. Potom také, čo si ľudia určite pamätajú, samozrejme Revolúcie, Áno. Kord, Doktor Rock. áno. Aj tam si bol. Áno, aj tam som bol. Áno, to tiež. Na to som aj zabudol. Hrali sme však v Tatrách sme, ja neviem, kde prdeli, takže to sú všetko živé veci. Potom samozrejme tie všelijaké fourplayersy, triplery, FD, Rotor taký, onaký, už ja neviem neviem si spomenúť, proste je minimálne 20 ich je. Dúfam, že sa niekto neurazí, že som na niečo zabudol. Čo tam ešte bolo? No a môže aj o tomto poslednom teraz vlastne, čo máš. No, vlastne áno, také žijúce projekty momentálne. Nevolaj mi to projekt, to sú vážne kapely, obidve.
Tak žijúca kapela je ten Karel Gott Revival, ktorý my momentálne voláme z určitých komerčných dôvodov Karl Band, lebo by sa to tam nemalo to gotové meno oficiálne nachádzať a tak ďalej, ale prezentujeme sa, že hráme pesničky, ktoré naspieval Karel Gott. To je projekt, ktorý naozaj funguje dobre. Veľmi krátko spomeniem, že tam som sa tiež dostal, ako keby som mal v tom živote šťastie. Ja som sa tam dostal, a to ty vieš, už bol dohodnutý online koncert. Ja, áno, ja som to organizoval, áno. Áno, ty si to organizoval. Áno. A Deško mi zavolal, že gitarista mu dostal COVID a nechce to odrieknúť. Tak mi nasekal 20 pesničiek, ja som ich za týždeň spravil a už sme odohrali prvý koncert. A po tom koncerte ma členovia kapely oslovili, či by som sa ja nemohol stať stálym členom Gotta. Ja, to som prisahal na kríž v 79. že Gotta Vondráčkov. A je to tu. No. A môžem povedať, že dobre, ako mne sa to normálne, že ako žeriem to, hej, nie úplne naplno, ale... Ja musím tiež povedať, že keď som ťa tam tedy videl v tom online, čo sme robili, lebo treba možno tiež povedať, že počas covidu sme robili online vysielanie, išlo to naozaj naživo, neboli to nahrávky. Naživo sa hralo, vysielali sme to cez internet, lučenské kapely, lučenských DJov, každý piatok večer, bolo to aj veľkú sledovanosť, bolo to fajn. A tam si ty prišiel, že ideš hrať Gotta, tak ja som akože tak profík, ako to s nimi odohrá. A potom si začal s nimi hrať a som tak že nedával som tomu dlhú životnosť, že ty s tým Gottom a Vondráčkovou a s tými muzikantami vydržíš a už to je 2 roky, alebo koľko? No, 3? to už neviem, či aj 3, nie? No, to je, takže fungujúci projekt, no. Tak ale zase aj pri tom Gottovi sa nájdú aj dobré pesničky, treba povedať. Jasné, akože pohode, naozaj sú tam pasáže, kde si aj ako gitarista si zahrám, takže nemôžem sa sťažovať. Ten ďalší, momentálne najčerstvejší je 22 dní sa volá kapela, veľmi výstižne názov, už asi každému povie, že sa jedná o šbírku. Nenazývame to žiaden revival, alebo neviem čo, my sa na šbírku nehráme, sme 4 muzikanti a nacvičili sme koncertný program tých hitov, ktoré naozaj ten Meky šbírka mal a nazvali sme to 22 dní, to celé a dá sa povedať, že to začína to fungovať. Je to asi ročný projekt, takže je to ešte čerstvé, ale je to nacvičené, sme funkční, vieme ísť hrať. Čiže tam to nerobíte tak, že idete ako jednak jednej, akože skôr to tak svoju interpretáciu Mekyho pesniček. Tak trošku áno, jasné, lebo nikto z nás není ani šbírka, ani nič. A my ani sa nechceme na tú šbírku za každú cenu podobať. A ďalšia vec, nehovoriac o tom, že napríklad Atlantidu nehráme, no lebo je to klavírová záležitosť a keďže zostáva je taká, aká je. A nechce teba zobrať do kapely. A nechceme ťa zobrať do kapely, lebo 4 zarobia vždy viac ako 5. Aj na jednom aute sa odvezú. Na jednom aute sa odvezú. To sú vážne veci toto, áno, ekonomické. Takže, no dobre, takže takto to je. Čiže robíte skôr tú gitarovú verziu. Áno, robíme skôr tie gitarové veci, kde tam bol ešte Lučenič a toto, lebo pre mňa bol šbírka, zase sa vrátim naspäť. A ešte poviem jednu perličku, vieš čo počúvam? Oldies rádio, vieš prečo? Lebo tam hrajú Deep Purple, Rainbow a Rolling Stone. Takže, čiže sa vraciame mi do tých 80 rokov aj tej šbírkovej tvorby. Sú tam aj tie modernejšie pesničky samozrejme, ale tam stále inklinujeme nejako k tým starobincom, to my tak volajme, no. Takže tak. Dobre, takže kapely, projekty máme. No a potom také možno troška raritné otázočky, ktoré máme, že či to, ale neviem, či to teda budeš vedieť zodpovedať. Máš nejakú predstavu, že v ktorom roku si odohral najviac vystúpení? Alebo máš také niečo, že si povieš, že čo ja viem, tak ten 98. rok to bol zabijak, tam som hral každý druhý deň, alebo... Áno, viem to úplne. Naozaj? Áno. No, tak... Viem to ako takto, že... To všetko som si dával ja v hlave dohromady viac menej kvôli tomu, že som sa rozhodol, že urobím ten 60-kový koncert a vtedy som strašne lovil v pamäti aj v histórii. Ináč keby som túto skrinku otvoril, tak ja tam hážem všetky noty, všetky playlisty od toho roku 2009 plus minus. Znamená, celý archív je tam, sa v ňom treba hrabať. A v
vtedy som preto ti viem odpovedať na túto otázku. Rok asi netrafím, ale bolo to vo veľmi tom rannom, to znamená 2010 alebo 11, možno 12, ale to si budeš pamätať aj ty. Vtedy som odohral, bol jeden rok, kde som odohral 74 vystúpení za rok. Ale musím povedať, že tam som hral vtedy asi v 5 alebo 6 kapelách naraz. Čiže tam sa mi podarilo urobiť taký rekord. Presne som to aj, dodnes si to píšem, napríklad ja presne viem, že minulý rok sme odohrali, ja neviem, asi 42 koncertov, lebo viem to, lebo si to vždy píšem. Jasne, takže to je historicky, je to dané, len to treba vyhrabať. Potom napríklad viem, že podarilo sa mi 3-krát, a tam si bol 2-krát, neviem, či nie účastný. 3 koncerty som stihol za jeden deň, čo sa tiež málo komu asi podarí. Ale ja si to... Ty si to pamätáš? Chcem aj povedať, že bola aj také, že ale to sme... To je bola v podstate rarita, keby to vyšlo, ale nevyšlo nám to, ale možno ako srandu to môžeme spomenúť, že sme hrali v jednom klube v Lučenci z Revolúcie a v druhom si hral s druhou kapelou. A chceli sme to tak robiť, že keď budeme my z Revolúcie mať prestávku, tak ty budeš bežať do druhého klubu. Ale nevyšlo nám to a musím povedať, posúkačom, skončilo to tak, že sme na tvoje miesto pred tvoju aparatúru postavili figurínu, že to je Ríšo. Lebo nepodarilo sa nám to. Toto som chcel povedať, že sme to nakoniec aj tak vyriešili. No. A ja pamätám sa, ja som mal jedno kombo tam. Áno, že ty si mal pendlovať si mal. Plnú hodinu som to stíhal, ale potom už nie, lebo sa to zvrhlo aj tam. No. To sú tiež, vidíš, to takéto srandy sa udejú. No, tak spomeniem tie 3 koncerty, takže vlastne aj môžeme aj konkrétne spomenúť, aby človek pochopil, že sa to dá stihnúť len za takýchto okolností. S jednou kapelou sme hrali na Káre. Aká Kára? Maňo vie. Fotrová Kára. Sme tam hrali. Fotrová Kára. No áno, to je... Na Fotrovej Káre a sme hrali do obedu. Viac menej tam sa hrá nejak od 11. do nejakej druhej. To bolo prvé vystúpenie, to bol Rotor 25. Áno. Potom na námestí som stihol okolo 5. odohrať s Edou koncert na... Lučenskom hodovaní. To som ja organizoval tiež, takže pamätám si. A potom sme sa mi odtrepali z Revele do Filakova. Áno. Podhrad. A večer sme tam odohrali. No. Áno, hej. To boli 3. To boli 3 za jeden deň. Tak. Našťastie všetky na kope, lebo Bratislava, Košice, Žilina by sa nedali s tým, ale toto sa dalo. Takže mám aj takéto. No tak ako hral si síce veľa, ale na lietadlo si nezarobil, takže... Nie. Ako Iron Man. To sa mi nestane, že... Hej, no. Dobre, takže to, že naozaj boli obdobia, kedy toho hrania bolo veľmi veľa. Tak teraz by ste nám mohli zase zahrať dačo. Čo nám teraz Dobre, zahrať? tak teraz zahrajeme si z toho aktuálneho, keďže tu mám môjho dvorného speváka, tak si zahrajme niečo od toho zbierku. Začni aspoň v jednom okne, naprieč všetkým vám. Ty ten tieň, čo v tom okne, tam nestojí sám. Dá si ladiť ten svoj slávy, nočný klarinet. A ja
je cieľ. A na perách ti svieti rúž, prekročí prach, hodinky vzruš. Tak vzdialený je celý svet, ráno verím, že cesty späť nie. Ríšo, ja sa ešte vrátim k tomu, lebo si vravel, že tých koncertov veľa s rôznymi kapelami. Ako si to vlastne ako muzikant stíhal? Dá sa to stihnúť? Lebo bolo obdobie, keď si možno fungoval v 4, 5, 6 kapelách. Ako sa to dá celé sklbiť, aby to vlastne nebol problém? No. Jedna cesta bola tá, čo sme skúšali s tými klubmi, ale... To nevyšlo? To nevyšlo. Tudy cesta nevede. Tudy cesta nevede. Proste som to stihol, ale že ako... sa ma nepýtaj, lebo ani ja sám neviem, že ako sa to vôbec dokázalo nejako sklbiť. Ja musí sa to všetko neviem. Plánovať veľmi áno, ale aj v tých kapelách iných musí byť asi troška ľudia na to nastavení, že to... Keď ti teraz pripomeniem jednu vec, napríklad, tak tiež si to budeš pamätať. A ja ti... Aha, Jožko Pavlusík. Dobre, hovoril som, že nebudem robiť. Áno. Pamätám sa, počúvaj ma, ty to vieš. To bol Karol Duchoň projekt. To bol Karol Duchoň projekt s Jožkom Pavlusíkom, niekde na Kysuciach. Áno. Pamätáš sa, čo tam s nami tí usporiadatelia dorobili, lebo som meškal. Ale nie veľmi, to boli nejaké minúty, možno 10 minút. Áno, meškal som z tohto dôvodu, že predtým som hral, ja neviem, s kým už si nepamätám, niekde inde. No, tam s nami nedorobili nič, akurát, že nás nevyplatili. Nevyplatili nás, ale strhli nám horko ťažko nás vyplatili, strhli nám za to, že... No, takže to hovorím, že ak si niekto teraz myslí, fúj, aký si ty kráľ, už toľký kaplát naraz, tak ak si niekto myslí, že to je len tak, že to vysypem takto z rukáva, tak to tiež nie je pravda, to som len tým chcel povedať. Takže, a vedel by som takýchto príbehov, napríklad nezabudnem Monika v aute. Počúvaj, taká prietrž mračiem bola, keď sme sa tiež presúvali od niekam, neviem kam. Taká prietrž mračiem bola pri Kremnici, že sme museli zastať, lebo po ceste... Pamätám, to bolo tiež tento Karol Duchoň projekt. Z nejakého takéhoto ďahu. A tiež som mal hrať koncert druhý s inou kapelou niekde inde. A na tomto to stroskotalo. A tam, našťastie, to teraz... Boh mi je svedkom, že to tak bolo. Három plus Kettő, to je jedna veľmi vážna maďarská kapela. Tak tí dostali pokutu, že meškali. Chvála Bohu, lebo aj ja som meškal, ale Eda išla za nimi. Takže, no, tak ak si myslíte, že hrať v 6 kapelách naraz je šlahačku lízať, tak aj Pán Boh, stvoriteľ musí byť pri tom. No a na začiatku si to vlastne sám povedal, niekoľkokrát si to povedal, že nebudeš tu spomínať mená, napriek tomu nejaké mená padli. Ja teraz nechcem, aby si povedal aj ďalšie mená, len chcem povedať to, že aby sme priblížili teraz na záver tohto rozhovoru, ktoré by sa dali na týždeň rozprávať, lebo aj spoločných zážitkov máme strašne veľa. Akože... Ja by som bol s tebou robil rozhovor. No, dobre, na budúci ty budeš so mnou, keď ja budem mať 60-ku, sa vymeníme. Dobre, tu radosťou. Že chystáš jednu veľmi peknú akciu, kde možno, že všetci títo muzikanti, ktorých sme spomenuli, ktorých sme aj nespomenuli, kde minimálne by sa osobne mali ukázať a dosť veľa z nich tam by malo aj aktívne zahrať. Takže čo to bude, kedy to bude, prečo to bude a tak povedz nám dačo o tom, ako sa to volá. Hneď som si dal urobiť takéto tričko, aby to stále bolo na kamere. Tu je to všetko napísané. No len ten Lemmy ho kríž si daj stať preč, aby to ľudia videli. To Lemmy musí byť, lebo Jasne, len aby videli. Musí byť. Lemmy musí byť. Takže Lučenec v kine Apollo 14.12.23 a môj 60-kový narodeninový koncert. Veľký projekt takto, že tých kapiel, v ktorých som ja účinkoval, bolo určite viac ako 20. To znamená, že keby sme už len z každej tej kapely dali jednu pesničku von, už je ten koncert preplnený. Jasné. To znamená, že to je prvá vec. Takže bude to zostrih tej mojej histórie od do. A muzikanti, ktorí sa tam objavia, ako ja by som strašne rád pozval všetkých 150 alebo 180, s ktorými som ja počas môjho života mal
tú česť doslova stáť na nejakom tom pódiu, ale nebolo to reálne. Čiže týmto vlastne chcem sa tak a nie že ospravedlniť, ale poprosiť o pochopenie všetkých, ktorí tam na tom pódiu nebudú. Aby pochopili, že prečo, lebo technicky to nebolo možné zvládnuť. Čiže poskladali sme nejaký, voláme to, že kapela hviezd, alebo Star Band 1963, preto to číslo, lebo je to môj rok narodenia. Všade je očíslované všetko, som sa do toho tak dostal, že už je tu ako Van Halen 5.1 a tak ďalej, takže to som zase odkúkal niekde. A tam je asi, no tiež zase, aby som nikoho neurazil, asi 18 alebo 20 muzikantov. No nechcem ich menovať, lebo aby som na koho nezabudol, ale jedného človeka predsa len spomeniem, lebo každý muzikant má nejaký idol. A teraz hľadáme ho všade a možno, že na 3. ulici ten idol je. A takýto jeden z mojich bol Laco Černák. Kto vie, kto nevie, o kom rozprávam. Čiže tohto človeka zhodou okolností pred pár dňami mal 70-ku. Takže, Laci, teším sa, že budeme zase na pódiu. Volakedy som sníval o tom, že budem hrať ako Laco. Že budem mať gitaru ako Laco. Že budem hrať vo Hviezde ako Laco. Že pôjdem von, ako chodí Laco. Že neviem čo. A ako keby sa to všetko stalo. Splnilo sa. Vonku si bol, vo Hviezde si hral. Vo Hviezde som hral, presne. Gitaru máš. Áno, a čo gitaru? Tá gitara, prosím pekne, toto tiež stojí za... Ešte k tým gitarám prídem ako úplne na záver. Tak tá prvá gitara, ktorá zo západu prišla, tak mi ju vlastne doniesol Laco. Čiže, lebo som si myslel, že diamantka, vlajková loď, Horžovice, není to pravé. A keď mi doniesol to pravé, tak som pochopil, že není dôležité mať dobrý nástroj. Že hrať sa dá aj na vesle, len treba ako keby chcieť. Nie, že vedieť, chcieť. Lebo to je asi o tom. Dobre, takže jedno meno som spomenul a ešte jeho neskutočný kolega, ktorého sme horko ťažko nahovorili, to aj ty pochopíš, že prečo. Predstav si, že jednu pesničku si s nami zahraje Fero Kačáni na base. No tak to je... Tak toto je, to ďakujem zase. Minule, keď som tu bol aj na skúšku, musím zase povedať, že aj ja som dostal tú čest. Aj ty si Star Bande, áno, presne. Si tam zahrať, aj keď iba taký štek, ale som tam, jasné, si to veľmi vážim, teším sa. A mali sme skúšku a bol to aj Ferry. Kačani potom odišiel a som sa spýtoval, či Fero bude hrať. A si povedal, že nie, že toto. Tak som teraz v podstate prekvapil, keď nakoniec súhlasil, to super, to sa veľmi teší. To aj ja, lebo jeho zlomiť na pódiu, to je vážne umenie, takže asi tak. No, výborne. Takže bude to v kine Apollo, pripomeňme ešte raz, 14. decembra, o koľkej? 19:30, výkop. 19:30. A vlastne môžete prísť všetci, čo pozeráte tento rok. Áno, samozrejme. Vstup je voľný, nie? Vstup je voľný, ale nazvali sme to, že symbolické vstupné 1 euro. Jasné. Z morálnych dôvodov. Jasné, ale akože hocdo môže prísť. Áno, jasné, dvere sú otvorené pre všetkých. Takže chceme vás tam všetkých vidieť, príďte si to, lebo bude to skutočne, ak to celé všetko vyjde, tak to od čias nahrávania pesničky We Are the World v Amerike. Áno, tak toto je tá druhá. Toto je tá druhá, kedy sa zišlo toľko muzikantov naozaj na jednom mieste a vlastne Lučenských a nás tu z regiónu všetkých bude to určite skvelý, dobre ozvučený, dobre pripravený koncert. Treba povedať, že Rišo s kapelou na tom koncerte už makáte od mája, alebo odkedy. Tá myšlienka sa vtedy zrodila. Ale takže sa aj seriózne skúša. Aj sa skúša, jasne. Už sa funguje, skúša. Takže nebude to len taký vatra systém. Príďte, bude to určite super. No a pred mojou poslednou otázkou ešte nám teda niečo zahrajte. Čo nám teraz zahráte? Spomenul som toho Žbírku. S ňou sa dá túleť po zádach a na ne
radosťou som svoj pri nej vyhrávam boj, o to nestrácať sklídil beh. A mám ju rád, a mám ju rád, a mám ju rád, a mám ju rád. A úplne na záver mám, lebo to sme ani nemali dohodnuté, že by som sa to spýtoval, lebo to vlastne ani až tak nesúvisí s týmto celou tvojou hudobnou... Súvisí, ale nie ako s tou históriou. Troška si to okrajovo spomenul v Nemecku, že sú otvorené hudobniny aj v nedelu a že ty si tam veľmi rád chodil. No a kupoval si tam, predpokladám, že nie trúbky, ale gitary a potom vlastne... Vedia to o tebe ľudia, že ty si vlastne zberateľ gitár a máš tých gitár naozaj veľmi, veľmi veľa. Aj ich veľa akože využívaš na hraní. Viem, že veľakrát si zoberieš aj takú gitaru, s ktorou som ťa ešte v živote nevidel. Áno, aj dve ti ukážem aj teraz. Dobre, takže je to... Čím to je, že akože prečo si kupuješ tie... Koľko ich je a prečo si furt kupuješ nové gitary? Málo máš. To ako hovorí. Malá kopa pýta viac. No, zo začiatku to bolo o tom, že máš možnosť, tak si kúpiš. Týmto celé začalo, viac menej v tom Nemecku. Potom druhé, čo sa stalo, bolo to, že som urobil strašnú chybu v 87., keď mi Laco doniesol ten legendárny Kramer, tak ja som tú diamantku, ešte dodnes za ňou ja som ju predal. A zaprisahal som sa, že to bola posledná gitara v mojom živote, ktorú som predal, lebo dodnes ma za ňou srdce bolí. To som nemal predal. Čiže aj vtedy si už mal ten pocit zlý, keď si ju predával. Už vtedy som mal zlý pocit, keď som ju predával. A ten pocit sa mi vždy vracal. Čiže vždy, keď niečo kúpim, tak to už nedokážem posunúť. A potom to radšej visí doma ako obraz, lebo vyslovene to tak visí u nás, doma to tak vyzerá. Niekto má nad manželskou postelou Ježiška alebo svadobnú, ja tam mám 6 gitár, prosím, pekne. A tie tam visia a všetci sa z nich vytešujeme. Takže a koľko je zbierka tých gitár je asi 32. Pre posledná súvislosť s tými gitarami, sú tam aj nejaké také, akože možno povedať, že naozaj že vzácne kusy, alebo pre teba niečím, že povedzme, podpísaná dákou hviezdou? Áno, Každá gitara má nejaký príbeh, to by mohol byť osobitný dokument o tom, ale sú tam niekoľko $1000 gitary, podpísané od vážnych svetových hviezd napríklad. Napríklad tu je jedna gitara, Jimi Hendrix Monterey model, to len tak narýchlo, tiež Thomas Bluk podpísaná. Proste to sú také niektoré veci, ktoré akože dobre. No, že sú tam aj také... Sú tam aj také kusy. A ešte spomeniem jednu perličku, že povedal som, že gitary nepredávam. Rozdal som ich 7. Zadarmo. To vieme aj nejakým kamarátom, ktorých máme spoločných, že sa dostala k ním gitara len tak, z nejakého takého kamarátskeho dôvodu. Takže radšej rozdávam, ale zásadne nepredávam. No dobre, tak super. Ja ďakujem, že si vlastne umožnil, alebo prijal pozvanie do našich novohradských osvetárskych jednohubiek, čo pripravuje naše Novohradské osvetové stredisko, kultúrna inštitúcia v pôsobnosti Banskobystrického samosprávneho kraja. Aj keď treba povedať, že si nás pohostil vlastne ty vo svojej skúšobni. Máte to naozaj perfektné. Vlastne toto je snom každého muzikanta. A mojím a vyplneným našťastie. Muzikanta, hej, že ono to troška trvá, kým sa vlastne muzikant dopracuje do takejto skúšobne, lebo tie začiatky sú väčšinou veľakrát garáž, pivnica a toto už tu už predsa len vidno, že už troška už je to také kľudnejšie. No ale je to perfektné. Takže ďakujem. A ja veľmi pekne ešte raz vás pozývame na ten koncert 14.12.2023 Kino Apollo Lučenec o 19:30. Veľa muzikantov, veľa dobrej muziky, perfektná zábava, super koncert. Príďte, určite potešíte jubilanta. Lemi tam už nebude. Lemi sa bude pozerať z neba, určite to si on pozrie online z neba a oslávime tam Ríšovú 60. Veľmi pekne ďakujem. Stano, teším sa na teba. A ja.